Pamätaj si, hnev sa spúšťa ľahko. Stačí jedno slovo, jeden pohľad, jedno sklamanie a už horíš. Ale časom sa naučíš pozorovať. Nezabúdaj, ale už nepál. Nie preto, že by si necítil, ale preto, že rozumieš. Nie každý konflikt je výzva. Nie každá hlúposť stojí za odpoveď. Nie každý človek si zaslúži tvoju emóciu. Nauč sa tolerovať nedorozumenia. Buď trpezlivý so zlyhaniami, ktoré nevznikli zo zloby. Maj súcit so slabosťami, ktoré aj ty dobre poznáš. Ale nikdy netoleruj pretvárku. Nedaj šancu manipulácii, neospravedlňuj opakovaniu ľahostajnosť a neúprimnosť. Pamätaj si, nie každá reakcia je potrebná. Ticho vie byť zbraňou aj múdrosťou. Kto dáva reakciu na každú hlúposť, ten nikdy nenájde pokoj.